Keďže ľudia stále zabúdajú, čo sú ďalší ľudia schopní, sme pred múzeom okupácie a bojov za slobodu. Veľa vecí sa odohrávalo v tejto budove. Tu vraždili ľudí, ktorí boli pre sovietský systém veľmi nepohodlní, tak tých zobrali a väčšinou ich to zastrelili je dole. A preto sa ideme pozrieť, že ako to tu vyzerá. Toto múzeum tu bolo vytvorené preto na tomto mieste, lebo táto budova slúžila aj ako väzenie, kde sa tí popravovali alebo väznili tí Vítovčania, ktorí chceli bojovať proti ruským a nemeckým okupantom. Čiže toto bola zrejme nejaká samotka. Vyzerá to tak. Ďalšia. Čiže viete, čo je na tomto nepríjemné, že tu, aj keď chcete spať, nemáte tu moc priestor. Tu sa nevyspíte. Čiže to je úplne mučenie. To sa nezdá, ako. Ale v tejto miestnosti veľmi veľa ľudí bol mučený. Nemáte akože chvíľu, vydržíte tam byť nejak poskrúcaný, aby ste nejak spali. Dlhodobo, neviem. Je to mučenie veľké. Bolo tu ďalších 6 takýchto miestností, ešte menších, že tam už vyslovene mohli stať tí zajatí iba. A že po Stalinovej smrti sa tieto podmienky pre uväznených trochu zlepšili. V tejto miestnosti, tu vás odrali, vyzliekli úplne do hola a všetko vám prešacovali, čo ste mali so sebou. A vo vedľajšej miestnosti vás odfotili a zrejme dali do nejakých záznamov. To bolo ešte, keď nebolo jasné, že či ste ten problematický človek, alebo či vás iba omylom sem priniesli. Hej, a takto vás nejak odfotografovali a robili o vás dokument, záznam. Čiže od tej chvíli ste si museli dávať pozor. Toto bola vlastne miestnosť tých väzenských oficérov, kde komunikovali s vonkajškom. A zisťovali informácie o ľuďoch, ktorých sem nosili, robili evidencie a tak ďalej. Ako napríklad o tomto človeku tu. Takéto nejaký doklad o ňom urobili. Tu ich fotografovali, brali im otlačky prstov a robili od tých nevhodných Litovcov doklady a evidencie, ktorí nemuseli ani nič vykonať, len sa im mohli zdať, že sú nejakí podozriví. Tak to ich fotili. Sa dostávame do sektoru väzenských ciel. A v tejto prvej cele sú balíky alebo vrecia so skartovanými dokumentami, ktoré vytvárali tí Rusáci, teda tí Sovieti. A KGB ich dal skartovať medzi 88 a 91, keď už vedeli, že padne ten režim, už to tušili, tak to ich vyskartovali, aby sa nikto nič nedozvedel. A boli buď zničené, alebo odvezené do Ruska. Ale niektoré sa podarilo aj tak tu uchovať a vlastne rozlúštiť. Toto je vlastne najviac zachovaná tá väznica a miestnosť, cela, tak celé správne slovo, kde boli tí väzni uchovávaní. Bolo tu v priemere uchovaných 15 až 20 ľudí v tejto malej miestnosti, nebol tu žiadny nábytok. Táto podlaha tu nebola, kde podlaha bola cementová. Čiže nebolo tu vlastne táto drevená podlaha. Svetlo svietilo celý deň aj noc, nemohli ste ho vypnúť. Zrejme tamto. Steny boli veľmi vlhké, často boli malované a nie kvôli tomu, aby to tu nejak bolo pekne urobené, ale pretože tí väzni tu zvykli vyrývať nejaké nápisy a nejaké správy do tých stien, tak ich furt premalovali stále dokola.
v roku 1000, kedy? V roku 1995-96 odhalili pomocou nejakých testov, ktoré tu vykonali, že až 18 vrstiev. 18 vrstiev farieb, 18 vrstiev malovaní tu bolo urobené rusákmi, pretože vždy chceli premalovať tie nápisy. No a tu väznili tých ľudí, ktorí bojovali proti ich režimu. No táto miestnosť aktuálne slúži na nejaký ako pamätník a je to pripomenutie toho, jak tých Židov tu sekali napríklad. Tá, konkrétne Židov v tejto miestnosti. A nejaké dokumenty, príbehy. Ako bola na nich páchaná genocída. Zatiaľ vidíte, tu robili takéto nápisy na stenu, ktoré boli potom premalované. Aby tak dali zrejme informácie väzňom, ktorí tu prišli po nich. Medzi obete týchto priestorov patrili aj Rómovia. A toto je vlastne, tam predchádzajúca miestnosť bola o Židoch, táto je o Rómoch, čiže ich nejaké príbehy životné. Len mám pocit, že toto je iba v Litovčine, áno. Čiže tu neviem, nechom sa dočítať. Potom neskôr tu dali aj nábytok na niektorých cieľ, že tie podmienky sa menili rokmi v tých celách. Zastali na boli, že vraj najhoršie. Čiže potom už tu začali dávať asi aj nábytok a asi menej ľudí na tých celách. Cez toto okienko im dávali jedlo. Tu sa cez toto zase na nich pozerali, kontrolovali. Počas tých rokov sa menili vlastne aj tie väzenské cely a vybavenosť. Tu máte príklad, toto je niekedy medzi z rokov 60 až 80. Tu boli vlastne zatváraní tí ľudia, ktorí protestovali proti režimu. Čiže nemuseli ste ani bojovať, stačilo, keď ste bojovali, vás zabili proste. Ale keď ste protestovali, tak vás väčšinou držali v base. Niektorí ho odsúdili aj napríklad na smrť. No a toto je originálny riad trebárs nejakého väzňa, ktorý tu strávil istý čas. Volal sa Alfonsas Varinskas a daroval ich on. Aj ten odev, aj tie topánky, aj ten riad. Čiže vidíte, že tu už mali aj posteľné prádlo. Preto je aj tá sloboda slova veľmi dôležitá, lebo keď vás začnú trestať, už len malý trest za to, že niečomu sa vyjadrujete, to je zlé, lebo potom kde je tá hranica že, toho trestu. Hej, tá hranica trestu sa bude, keď im povolíte to, že takto vás môžu potrestať, napríklad, že sa vyjadríte k LBT tematike, alebo k inej tematike, to je jedno, tak tá hranica sa môže zvyšovať. Všetko to môže napríklad byť zákazmi a banmi na Facebooku. Dnešná doba sa zmenila, teda dnešná doba je iná, lebo sa zmenila, už existuje virtuálny svet. Ale horšie je, že v tom virtuálnom svete je propaganda o mnoho jednoduchšie manipulovateľnejšia. A treba veľmi rozmýšľať, že kto čo, aké má moc s vami manipulovať. A sloboda slova, veľa ľudí si to neuvedomuje, že jedno z najdôležitejších vecí a preto to má aj takú hodnotu. Ale dneska čo sa deje v dnešnej dobe? Barskedy bars to vám dá ban na Facebooku. Ja nonstop dostávam bany na Facebooku, len pretože sa vyjadrím na nejakú tému. Nemusia tam byť nadávky, nemusím sa nikomu vyhražať, proste dostávam ban. Aktuálne mám 30 dňový ban na Facebooku, lebo som sa vyjadril na LGBT protest proti košickému LGBT Pride, aby som bol presnejší. No a často dostávam bany aj za to, že bojujem proti povinnému očkovaniu. A to, čo sa vôbec deje, čiže v tejto cele bol pápež. Môžete vidieť, že som pomodlil.
Jednoducho povedané, tu trpeli ľudia, ktorí najviac... Ježiš, jak som sa zlákol. Ty kokos. Za vlast. Á, toto je drsné. Ježiš, kto tam išiel na mňa kúknuť? Á, tu môžeme ísť do celý. Fú, radšej tam ani nejdem, lebo tu keď ma niekto zatvorí. A teraz si predstavte, že trávite dni, týždne, roky. Vidíte, aké je to dlhé? Ono to malo veľa ľudí tu. A toto je čo? Toto je zvláštna miestnosť. Aha, toto vyzerá, že mäkké strany po bokoch. No a táto celá je špeciálna, vidíte, že sú tu takéto mäkké vankušové dvere. A všetky steny sú takéto vankušované. A dôvod je jednoduchý. Je to protihlučná cela. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou toto sú miestnosti, kde boli ľudia a tí bojovníci a protestujúci proti režimu mučení. Toto bola že vraj tá najhoršia cela. Pretože keď vás zastrelia, tak vás zastrelia a necítite to. A keď vás mučia, tak to robia s tým úmyslom, aby vás to bolelo, robilo zle. Takže to bola najhoršia, najčernejšia cela. Vôbec tam ste sa nechceli dostať. Táto miestnosť slúžila okupantom, aby dávali pozor, či náhodou ich nejde vyhodiť do vzduchu cez tieto okna. Čiže non-stop tu nejakí rusáci sedeli a sledovali ľudí, ktorí chodili okolo. Mali výhľad na všetky strany. A keď sa niečo dialo, rýchlo tu mali aj systém, ktorým dali hneď signál, že niečo sa deje, dávajte si pozor. Čiže takto pekne to tu mali vybudované. A možno keď si chceli zastrieľať, tak rýchlo otvoril a začal strieľať v takejto miestnosti. Takýchto miest mali viacej, tuším 2 alebo 3. A ešte jedno stanovište mali hore na streche, odkiaľ dávali pozor. Tu sa väzni sprchovali hneď po druhej svetovej vojne, čiže po tých povojnových rokoch. Tu sa mohli sprchovať raz mesačne. A bolo to robené tak, potom neskôr raz týždenne, pár rokov neskôr. A bolo to robené tak, že vždy z jednej celi sem boli všetci väzni napchaní, museli sa vyzliecť. Všetci po sprchu vodu im púšťal dozorca, niekedy že vraj pre zábavu im púšťal, striedal studenú a vrelú, aby mal z toho radosť, že raz ich popálil, raz ich vlastne im dal studenú. No a tu vedľa boli záchody, ten mohli použiť raz denne a keď potrebovali ísť na malo, na veľkú potrebu, tak v celé mali nejaké hrnce a tam do nich sa mohli tí väzni urobiť tú potrebu a tie vedra, tie hrnce sa raz denne vynášali von odtiaľ, čiže vám to tam smrdelo celý deň. Ak ste boli 4 väzni, tak si viete predstaviť, koľko tam toho mohlo byť. A ešte napríklad, keď ste sa dobre nevyprázdnili veľkou potrebu a chytili ste vo vašej celé veľkú potrebu, tak zrejme aj tí vaši spoluväzni neboli radi a zrejme vám to aj nejako potom mohli oplatiť, že vy ste im tam tak nasmradili. Ale neviem, jak sa ľudia chovali v takých podmienkach. Máme ďalšiu celu. Po vojne slúžila táto celá na vypočúvanie väzňov, ktorí kvôli chorobe zraneniu alebo zraneniu spôsobenému pri výsluchoch nemohli prejsť do miestnosti vyšetrovateľov, ktoré boli na prvom a druhom poschodí budovy. Oficiálne sa mučenie hovorilo o prostriedok fyzického vplyvu alebo aktívny výsluch. Vyšetrovateľia mohli od väzenských úradov ľahko získať špeciálne povolenie na použitie týchto prostriedkov. Okrem fyzického mučenia aj psychický tlak, ako napríklad vyhrážanie sa výsluchy, ktoré trvali niekoľko dní. A samotka taktiež bola volána
často má zatknutých. Tí, ktorí odmietli jesť, boli krmení násilím. Po Stalinovej smrti v roku 1953 bolo fyzické mučenie ako spôsob výsluhu oficiálne zakázané. Ale vydieranie, vyhrážky a provokácie sa stalo používané. Na zlomenie väzňov často boli používané aj drogy. Aby ste naučili väzňov disciplíne, tak ako napríklad tam tá cela, kde bola veľmi malý priestor, že ste nemohli poriadne spať, tak na to slúžila napríklad aj táto cela. A tu ste si mohli vybrať, táto cela bola, fungovala najmä v zime, ste si mohli vybrať, tam to bola ľadová voda, počas zimy samozrejme. Mohli ste si vybrať, či budete stať tam v strede na tom kruhu a balancovať s rovnováhou, alebo budete stať v úplne ľadovej vode. Akože pár sekúnd, pár minút možno vydržíte, ale keď už to má byť niekoľko hodín, tak už zrejme sa snažíte balancovať a stať na tom teplejšom mieste. Čiže tu, toto bola taká mučiaci spôsob, kde učili niekoho počúvať príkazy. A tu je miestnosť číslo 2. Taktiež. Ono, tieto väzenské cely, oni fungovali desiatky rokov a všetko sa to menilo. Všetky tie nejaké povolania, hej. Toto sú zrejme nejaké toalety. Není tu žiadny popis, tak neviem presne. Ale tieto toalety už vyzerajú lepšie ako tie predtým. Respektíve, toto boli asi tie toalety, ktoré ste mohli použiť. Áno, toto boli tie toalety, ktoré ste mohli použiť na ten jedenkrát za deň. To vyzerá ako nejaká knihovňa pre dozorcov, kde sa mohli vzdelávať. Ďalšie a ďalšie cely. A tu sú nejaké mŕtvi. To sú vlastne mŕtvi partizáni, ktorí bojovali za slobodu svojho štátu. Čiže to ako keby my sme bojovali za slobodu Slovenska a kvôli nejakej veľkej krajine, ktorá nás okupuje. A tak to končili, že priemerná dĺžka života bola 2 až 4 roky takýchto partizánov. Väčšina z nich bola zastrená, veľa z nich bolo mučených, väčšina z nich zomrela skôr ako 21 rokov. Predtým, ako dovršili 21 rokov. Nájdeme sa pozrieť to miesto, kde boli KGB vykonávané popravy. A vraj tu bolo zavraždených až 1000 ľudí. Väčšinou, nevedia presne ako, ale hovoria, že väčšinou zastrelením. A čiže toto na zemi je čo? Aké informácie? Čiže to bola ukážka toho, čo sa dialo v tejto miestnosti.
Vidíte, za tým sklom máte aj diery po náboju, ktoré zrejme prerazili niekomu hlavu. Čiže toto bola popravčia miestnosť. A vyzerá to tak, že by tady to... Tu nevíte niektorý istý hokem zrejme. A boli potom tie mŕtvoly dávané vonku na auto a boli odvážané mimo mesta. Boli do masových hrobov dávané. A hovorí sa, že v okolo 30 km od Vilniusu je ešte množstvo objavených masových hrobov. Aby sme si to zrekapitulovali, odhaduje sa, že v tejto miestnosti bolo zabitých okolo 1000 ľudí popravených proti vôli. A prečo? Len preto, že chceli bojovať a chrániť svoju vlast. Chceli bojovať proti okupantom, ktorí prišli do jednej krajiny a nemuseli ani bojovať. Stačilo, keď často prečo iba protestovali a boli nevhodní pre režim. Tak to dopadlo tu v tejto miestnosti. Tu máte nejaké dôkazové materiály o tom, že čo sa tu dialo. Vidíte prestrelné letky. Niekedy boli podľa nejakých zubných protéz zrejme rozpoznané tie letky, že kto to vlastne bol. No a tu už nie je nejak moc angličtina. Nejaké video z masových hrobov, ktoré boli zrejme tu v okolí Vilniusu v 94. nájdené. Vidíte, to je rok 94, čiže tu už je vlastne 4 roky potom, ako už Litva bola samostatná. Čo nie je až tak dávno. Tak začali viac pátrať, už mali slobodu, mohli začať pátrať. Bol nejaký farár alebo biskup, ktorého rozpoznali podľa lepky. Vidíte, ak manévruje opatrenie s tými zubnými protézami, teda zubnými chrupami a lepkami, aby vedeli rozpoznať, že o koho sa jednalo. Tu máte tabulu niektorých tých zavraždených, ktorým tu bola prestrelená hlava. Nejaké dokumenty, ktoré to potvrdzujú. Dôkazový materiál, aby to niekto nespochybňoval. Tuto hneď vedľa mňa sú nádvoria, kde chodili venčiť väzňov. Za Stalina. Akože, že vraj to tu bolo viackrát prestavané počas tých desiatok rokov. Túto súčasnú podobu, ktorú vidíte, tak tá bola postavená v 69. Do takej podoby to bolo prestavané. Tuto vlastne chodil dozorca. Zhora jeden dával pozor. A za čas Stalina sem mohli chodiť na 15 minút na deň sa prechádzať väzni. Museli chodiť do kruhu, ruky museli mať za chrbtom. Nemohli vôbec rozprávať. A takto to fungovalo aj v zime. No a jeden dozorca bol pri dverách, ktorý ich sledoval, a druhý bol hore, ktorý ich taktiež sledoval. No a potom, keď zomrel Stalin, sa to predlžilo, že vraj až na hodinu denne, a dokonca mohli aj cvičiť. Čiže za tých Stalinových čas to bolo, ako si môžete všímať, veľmi prísne. Prísne sa chceli udržať ten režim. No. Malo by ich tu byť 5. Od toho 69. To je asi zatvorené. A tu je 5. Toto bolo asi miesto, kde napriek zime väzni radi chodili, pretože mali možnosť vidieť nejakú prírodu, a to prírodové obloha. 15 minút denne mali šancu sa pozerať na oblohu. Teda nie som si istý, čím bolo povolané pozerať sa do hora, ale nebolo to tam napísané, že to bolo zakázané, tak predpokladám, že áno.
A keď ste v takýchto celách týždne, mesiace, tak obloha je jedna z malá veľmi malá vecí, teda ak je tam ešte nejaká, čo vám dodáva energiu. Tu už väzni zrejme nemali prístup, tu vlastne, to tu vyzerá, že na takomto mieste nakladali mŕtvoly s tými prestrelenými hlavami, umúčené na smrť, alebo takí, čo to nevydržali a odvážali ich do masových hrobov v okolí Vilniusu. 15. júna 1940 Sovietsky zväz obsadil a následne anektoval Litvu, pretože sa stala predmetom dohody medzi Nemeckom a Sovietským zväzom. Moskva s pomocou miestnych kolaborantov postupne ničila suverenitu štátu, ničila systém štátnej moci a správy, implementovala komunistickú ideológiu a deportovala a uväzňovala ľudí. Okupáciu Litvy Sovietským zväzom v roku 1941 vystredala okupácia nacistickým Nemeckom, ktorá trvala do roku 1944. V roku 1944 okupáciu Litvy prevzal Sovietsky zväz opäť do svojej moci a trvala takmer pol storočia, a to až do roku 1990, kedy konečne Litva opäť získala späť svoju nezávislosť. Počas týchto okupácií bolo tisíce obyvateľov Litvy vypočúvaných, prenasledovaných, väznených, zavraždených alebo deportovaných do pracovných táborov. Nasledujúca miestnosť je venovaná spomienke partizánom, ktorí bojovali proti sovietskej okupácii v rokoch 1944 až 1953. Tu napríklad sa hovorí, ako to potom v roku 1944 až 1953 nejakí bojovníci za slobodu, či zrado domácich Litovcov, či partizáni začali bojovať proti tým okupantom. Sú veci, ktoré používali, hrebeň z tej doby, kompas. To je nemecká zbraň z rokov, ktorá bola vyrobená ešte počas prvej svetovej vojny a používali nejaký litovský partizán boj proti okupantom. Tu je niekoľko partizánov, čiže tých bojovníkov za slobodu, ktorí bojovali za vlast, aby ochránili pred okupantami svoju krajinu, Litvu. Ako napríklad Albina, zabitá 15. maja 1945. Táto bola neskôr chytená a odsúdená na 25 rokov. Petráš Mečionis, zabitý v 49. Alfonsas Kretias, zabitý 1950. Júzo Sas, zabitý 1948-49. Kazis Veršulis, zabitý 1946. Tento partizán poslal fotku svojej nejakej neznámej dievčine v roku 1951 a za menej ako rok bol zabitý. Jonas X. Davičov, zabitý 1954. A tento partizán pri ochrane Julius Beličkas s ďalším sa vyhodili do vzduchu sami, keď ich obklúčili sovietské jednotky v bunkri. Keď obklúčili bunker, tak sa vyhodili do vzduchu. Čiže zomrel 1947. Partizáni to sú vlastne ľudia ako ja. Ani normálni, ktorí sa napríklad, keď nás niekto bude chcieť utlačať iný štát, sa rozhodneme bojovať, spojiť a bojovať proti ním. A tu sú ďalšie príbehy, zrejme väčšine mŕtvych partizánov. Šli proti presile, nemali moc veľa šanci. Takže okrem zbraní partizáni na boji za slobodu svojej krajiny používali aj noviny, nejaké periodika, ktoré sa snažili medzi svojimi ľuďmi šíriť, ktorí šírili pravdu o propagande a klamstvách, ktoré okupanti šírili. Čiže odhalovali tú pravdu skutočnú. Museli si dávať pozor, keď ich chytili, boli zabití. A na takýchto strojoch to písali.
sú niektoré príklady. Čiže šírili medzi sebou informácie, odhalovali tie klamstvá. No už aj dneska na propaganda slúži jednoduchá vec, internet. Otázne vám to, tú propagandu riadí. No a ľud, ktorý chcel chrániť tých svojich bojovníkov, vojakov, ktorí bojovali za slobodu ich štátu, im šil takéto maskovacie odevy, aby sa lepšie napríklad kryli v snehu. Máte pár fotiek, ako to zhruba vyzeralo. Tu máte originálne nejaké z tých čias. Tu máte stroj na akých to šili. Čiže predpokladám nejaké ženy, ktoré asi neboli určené pre boj, tak im aspoň takýmto spôsobom nejak pomáhali. To bola miestnosť, ktorá bol partizánia. Boli nejaké príbehy mnohých partizánov. A mňa tam zaujala tá časť tej propagandy, ak sa snažili šíriť cez tie stroje tú nejakú pravdu, ktorú odhalovali. No a dnes sa používa na propagandu internet, väčšinou je to Facebook, môže to byť aj Google. Keď vám dlhé roky podsúvali také ako Facebook, Google a iné stránky nejakú svoju pravdu, tak skôr či neskôr aj uveríte a potom ste viac menej, je vás jednoduché zlomiť na tú ich pravdu a potom ste ochotní aj za ich pravdu bojovať a popri tom si aj neuvedomujete, že bojujete proti vlastným. A myslím si, že by to malo byť, keďže sme samostatný štát Slovensko a chceme tak zostať, tak by sme to mali mať túto moc vo svojich rukách. Ale u nás tá vláda vôbec sa o to nezaujíma. Ich skôr zaujímajú, či mám rúška na tvári. Tu je mapa, a kam boli deportovávaní a uväznení Litovčania s Sovietským zväzom, čiže Sovietmi. Tu je Litva, toto malé, toto je Rusko. A tieto biele trojuholníky a vlastne krúhy, tak to sú miesta, kde všade boli tí Litovci, vidíte, ešte až túplne na východ posielaní. No a boli posielaní takýmito vlakmi, vagónmi, kde ich narvali zrejme desiatky, možno stovky. Takto nejak vyzerá model miestnosti takého partizána. Čo tam, či mal tam zbrane, nejaké veci na jedlo a nejaké veci, kde mohol šíriť a odhalovať tu tie klamstvá, ktoré sovieti a nemeckí okupanti šírili. Máme ruskú uniformu, ruská okupanta. Čo vidíte, z akou zbranou bol ten ruský okupant proti partizánom. Aby ste sa stali nepohodlným pre sovietský zväz, alebo ste Litovec, tak to začínalo v podstate jednoducho. Mohlo to kľudne začať aj tým, že ste sa stretávali s nejakými turistami alebo s cudzincami. Úplne pre maličkosti. Hneď ste sa dostali k takémuto človeku, ktorý vás odpočúval každý váš telefonát. Okrem odpočúvania telefonátov sa používalo aj odpočúvacie zariadenie, ktoré sa inštalovalo do vlakov, do bytov, všade možné, kde by získali od vás nejaké informácie. A ako náhle sa dopočuli od vás, že nemáte radi ten ruský režim a chcete proti nemu bojovať, automaticky ste boli predvolávaní sem do tejto budovy a už sa robili u vás záznamy. Už ste mali problém, už ste mohli skončiť dole vo väzení, mučení alebo s kulkou v hlave. Stačilo len málo a už ste boli na tomto mieste. Tu máte množstvo dokumentov, ktoré zachytávajú tie jednotlivé zápisy, evidovali cudzincov dokonca. Používali všetky možné
praktiky na to, aby uchránili svoj režim. Režim, ktorý chceli udržať proti vôli množstvu ľudí a hlavne ľudí, ktorí žili vo svojej krajine. Tieto pečiatky sú celkom halus, pretože mnohokrát na tom úradníkovi, ktorý to tu niekde bol v týchto priestoroch, záležalo vlastne akú pečiatku vám dá, na základe tej pečiatky sa rozhodoval o vašom osude. Každá pečiatka znamenala niečo iné. No, keď už to máte takto na tanieri a hovorím vám o tom, to je jedna vec, ale druhá vec sú to dokázať, že sa to dialo, lebo tí ľudia to zatlkajú. Tí, aj keď skončil ten režim, oni sa snažili zahľadiť všetky svoje stopy. Táto miestnosť má veľa spoločné aj s našou históriou, dá sa povedať. Toto je vlastne nástroje na jedný z ďalších nástrojov, ktoré sa snažili udržiavať tú moc. Tu sa jednoducho jedná o cenzúru všetkých informácií a článkov a všetkého, čo sa dávalo von. Čiže ak sa im to cenzorentom sovietským nepáčilo, buď vám ten článok vrátili, alebo si vás predvolali a mohli ste sa dostať opäť do týchto priestorov a povedzme si to tak, že dostať na nejakú tú čiernu listinu a tam už vieme, ako tie príbehy pokračujú ďalej. Čiže všetko bolo cenzurované. Nikto nemohol nič povedať proti sovietskej strane, proti komunizmu. A komunizmus bol považovaný ako jediná aférová strana a ideológia. A na to tu mali aj prispôsobené tieto oddelenia. Všetko sa kontrolovalo. Samozrejme opäť tie telefonáty, odpočúvacie zariadenia a tak ďalej. Čo sa týka Litvy, tak tu je vlastne štruktúra celej KGB od 1954 po 1991. Tí ľudia, ktorí to tu ovládali a mali na svedomí mnoho životov. Ešte ja si napríklad všímam, to sú uniformy, že čoraz viac ľudí, napríklad čo sa týka týchto vakcín a očkovania covidu, veľa ľudí sa bojí napísať si svoj názor na Facebooku a častokrát mi moji kamaráti s nami posielajú nejaké články a veci, ktoré si myslia a s ktorými sa súhlasia, ale nikdy to nezašerujú, nikdy to nelajknú, vždy mi to pošlo iba mne, pretože vedia, že ja s tým moc nemám problém a o tom hovoriť. No a toto je vlastne problém z tej miestnosti, kde sme boli vedľa, že oni sa tam snažili obmedzovať tú slobodu slova a vlastne extrémnym spôsobom deformovať. No a keď ľudia nebudú hovoriť to, čo si myslia, alebo sa budú bať to hovoriť, to začína byť veľký problém, to začína byť prakticky začiatok konca. Ja viem, že niekedy sa bojíte, ale musíte si stať za svojim názorom, lebo v konečnom dôsledku to bude mať o mnoho väčšie následky. Preto je tá sloboda, opäť hovorím, zdôrazňujem to slova, jedna z najdôležitejších vecí v spoločnosti vôbec. Sovieti mali veľa rôznych spôsobov, ako donúcovať ďalších nových ľudí k tomu, robiť k tomu, čo robili. A jedna z tých metód bolo, že mali siene slávy. Jak majú hokejisti v NHL, tak oni tiež mali také siene slávy, kde vlastne vyznamenávali tých najlepších pracovníkov a tí mladí, ktorí prichádzali do týchto pozícií, ich to viac mohlo motivovať a viac vlastne presvedčiť v tom, že konajú vlastne správnu vec, že bojujú za ten komunizmus a za ten režim a že oni vlastne konajú to dobro. Jednoducho vytvárali si tu nejaké fiktívne hodnoty, na ktorých potom fungovali. No. Tu sú všelijaké tie ocenenia. Ten režim dbal na každý detail. V celej tej hierarchii, aby to fungovalo perfektne. A táto miestnosť dokumentuje hromadné deportácie ľudí z Litvy a iných miest na Sibír, do pracovných táborov. Takéto veci tam nosili.
Brviete, aká je zima na Sibíri, to asi nemusím hovoriť, že to je jedno z najchladnejších miest. Odvážali tam celá komplet rodiny, aj s deťmi a babetkami, aj starcov. To vyzerá, že mali šťastie. 1954 odvedli z dediny Tabaraj niekde do regiónu Tomsk. Od tej roky sa vrátili. A títo ľudia tam museli pracovať tvrdo, či boli využívaní na... Zobrali ich z týchto, z Litvy, z týchto regionov tam do Ruska a tam im stavali treba skolajnice. Využívali ich na rôzne veci, alebo napríklad na farmárčenie. Čiže boli to, urobili z nich vlastne takých otrokov Ruska. Keďže si tí ľudia nemohli dovoliť, hovoriť čo chceli, a snažili sa tými rôznymi symbolmi, napríklad písaním na steny, a dávať nádej druhým, že aj áno, že sú tu ľudia, ktorí chcú proti tomu bojovať. Vyvešovaním rôznych zástav na komín, produkovať nejaké aktivity, ktoré mohli druhých ľudí motivovať. Tu bola napríklad v roku 1988 vyvesená litovská vlajka na vežu, na ktorej sme boli. Ten vlastne protest, ktorý sa udial a mal veľmi výrazné slovo. Ale to už bolo ku konci, to už bolo rok predtým, ako padol celý ten vež. Tu môžete vidieť, že čo robilo napríklad KGB. Toto je napríklad záznam z KGB, tak to nahrávali potámky ľudí, aby ich mohli evidovať. Vidia tam, že niekto niečo hovorí proti režimu. Už sa dostáva do databázy. Všetkých takýchto ľudí evidovali. V takýchto laboratóriách potom vyhodnocovali tie záznamy, ktoré boli natočené. Tie fotky sa takto v minulosti vyhotovovali. Aké ponaučenie z toho celého? Sloboda nie je zaručená. O slobodu treba bojovať. Lebo keď si raz myslíte, že sloboda je zadarmo, není to tak. A poslednú dobu mám pocit, že sa vytvorilo strašne veľa nástrojov na to, aby tá sloboda bola obmedzovaná. A je len na vás, že čo s tým budete robiť. Či to necháte tak a uvedomíte sa, až keď bude neskoro, alebo budete sa snažiť nadstaviť správne parametre a správne tie systémy ešte predtým, ako sa tak stane, lebo ja popravde už cítim, že posledné roky sa tu niečo deje. Neviem ako vy, a je na vás, či aj my a naša generácia sa ocitnú v takomto múzeu niekedy alebo nie. Veľa vecí k tomu smeruje. Thank you.